Áno, niekto má jablka na stole. Áno, niekto má aj na stole jablka. Aj hrušky má a jablka. Áno. Vydala tú krabicu. Kurva, vyjebal, už som tam dal tie papiere. Tu to robí. Milúča, Tereza sa kurví špinavé a ten furt majú peniaze. A platí. Ako? Čo potom mi dáš? Kedy? Čo mi dáš? Čo mi dáš? Kedy potom? Kedy? Kedy? Koľko potom mi? Čo potom? Potom dáš 4 000 na byt a ostane ma 2 000 na stravu zase. Na 2 týždne. Vieš, čo to začala robiť? Všade sa potom nájde piva, nie čo kričíš? To si mi dala z mojich, čo to ti dal. Áno, viem. Ty špina, vyjebala, špinavá. Kurva, špinavská, vyjebala. Vero, mňa ak najebu, že pôjdem ja do tora bývať krz teba, ty kurva. Ťa zabijem! Ale ty si to dobro, nie? A kto ho potom zaplatí? To odkiaľ zobereš potom 4 000 korún naraz. Čo to začala se mnou robiť? Tak ja kurvu nebudeme pýtovať. Ja ani ráno nestanem. Nech si to ide na hlavu. Pozri, a jebe, pôjdem do tej izby. Ujebnem kladivom!